Takže čaute, Chicken Slug je a prosím vás vítam pri ďalšom videu zo série počítače za rozumnú cenu. Dneska tu budem počítač za veľmi dobrú cenu, čo je 475 eur, ktoré vám pustí najnovšie hry vo Full HD rozlíšení na 60 FPS, ako sú Call of Duty, Black Ops 3, Fallout 4, Star Wars Battlefront a mnoho ďalších nových titulov, ktoré ešte len prídu. Takže, ako procesor som vybral AMD FX 6300, je to 6-jadrový procesor, 35 GHz tak s turbo boostom na 4,1 GHz, stojí 110 eur. Je to veľmi dobrý procesor, veľmi rýchly, za túto cenu je to proste úžasné. Ako grafickú kartu som vybral Gameboard GTX 950 s 2 GB verziu, ktorá za cenu 156 eur nemá žiadneho protivníka a ľahko sa vysporiada aj s najnovšími hrami na veľmi dobrých grafických detailoch. Ako pamäte som vybral Crucial 8 GB kit DDR 3600 MHz za cenu 43 eur. Ako matičnú dosku som vybral Asus M5A 78LM LX3. Za cenu 46 eur nemá žiadnu chybu. Ako hardisk som vybral klasický Western Digital Blue 1000 GB verziu za cenu 55 eur. Na žiadny počítač nám bude poháňať zdroj Forton FSP 460 W za 38 eur. Všetky naše súčiastky uložíme do kejsy značky Zalman T5 za cenu 26 eur. Táto kejsa je veľmi pekná, zbožňujem túto značku, mám od nich sám vlastne tú kejsu, tú Z3 Plus sa mi zdá. Build versus to veľmi dobre kvalitné kejsy, ktoré majú už vnútri nainštalovaný ventilátor, takže to je veľmi dobrá cena. Ako som už hovoril, s týmto počítačom rozbehnete najnovšie hry, ktoré vlastne ešte len prichádzajú, či už to sú v budúcnosti, či už sú aj doterajšie tituly, ako sú GTA 5, Witcher 3, Dying Light, proste takéto náročnejšie hry tam hravo pustíte na veľmi dobrých nastaveniach, určite to je Full HD 60 FPS. Takže ak by ste chceli nejaký ďalší počítač v nejakej cene, tak mi dajte vedieť, ja vám ho rád spravím. Takže to je všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám páči to video, ak by ste chceli ďalšie, dajte like, odber a uvidím sa pri niečom ďalšom. A čaute.